Farby, bylinkový záhon, kameň aj pergola. Toto je to miesto, kde by sme sa teda mohli realizovať a kde by sme teda mohli vytvoriť niečo pekné a nové, hovoríte. Domáci budú so zmenou určite spokojní. Pre mňa je obrovským prínosom aj ten nápad. Ako to krásne navrhli, že nám to bude spríjemňovať príchod domov. Nová záhrada v nedeľu o 15.45 na Jojke.